predtým nebolo nič. Ani čas, ani priestor. Malé zrnko hustej a horúcej hmoty vybuchlo v obrovskom záblesku energie, pri ktorej vznikol čas aj priestor. O celom vývoji vesmíru sa rozhodlo v prvej sekunde jeho existencie. Plancková epocha je obdobie 10 na minus 43 sekundy po veľkom tresku. Počas nej teploty dosahovali až 10 na 32 Kelvin. V tomto období začali pojmy čas a priestor dávať zmysel a vesmír mal asi 10 na minus 32 cm. 10 na minus 36 sekundy po veľkom tresku, v epoche veľkého zjednotenia, teploty klesli natoľko, že od elektromagnetickej sily, silnej interakcie a slabej interakcie sa oddelila gravitácia. Nasledovala inflačná epocha, v ktorej sa vesmír začal extrémne rýchlo rozpínať v dôsledku ochladzovania. Asi 10 na minus 32 sekundy po veľkom tresku prudká inflácia vesmíru skončila. V ranom vesmíre sa nachádzali doteraz najmenšie známe častice, kvarky a antikvarky. Pri stretnutí sa anihilovali a väčší počet kvarkov spôsobil prevahu hmoty nad antihmotou. Nasledoval temný vek, kedy vesmír obsahoval prvky, ktoré spôsobovali, že vesmír bol nepriehľadný. Asi 100 miliónov rokov po veľkom tresku začali vznikať prvé hviezdy. Nedávno bola v našej galaxii objavená jedna z najstarších pozorovaných hviezd. $500 miliónov rokov po veľkom tresku vznikali prvé galaxie, medzi nimi aj Mliečna dráha. V strede väčšiny galaxií sa sformovala supermasívna čierna diera. Asi 9 miliárd rokov po veľkom tresku vznikla naša slnečná sústava.